Dobré ráno, bratia a sestry. Za mnou by ste každú chvíľu mali vidieť fotografiu, na ktorej je vidieť ruiny. Ešte ich nevidíme, ale zatiaľ o nich budem ďalej. Už by to malo byť vidieť. Ide o ruiny významného starovekého mesta, ktoré patria do svetového dedičstva UNESCO. Ide o mesto, ktoré sa síce nespomína v Biblii, ale je nám dobre známe z inej svetovej literatúry. Napríklad príbeh o Ojdipovi. Myslím, že toto mesto môžeme celkom dobre poznať aj z hodín dejepisu, presnejšie, keď sa rozprávalo o antickom Grécku. Panovníci, ale aj chudobní, do tohto mesta pravidelne cestovali z celého gréckeho sveta. Nebolo to preto, že by to bolo nejaké významné obchodné mesto. Nebolo to dokonca ani nejaké veľmi veľké mesto. A predsa bolo špecifické. To, čo za mnou vidíte, sú ruiny mesta Delfy. A ako mnohí možno viete, tak Delfy boli v antickom svete známe pre svoj chrám a veštiareň zasvetenú bohovi Apolónovi, bohu ľukostrelby, mám tu ešte zapísané, hudby a tanca, pravdy a proroctiev, liečiteľstva a chorôb, svetla, poézie a teda. Do tohto mesta pravidelne putovali obyvatelia z celého gréckeho sveta, aby skrze chrámové veštice mohli komunikovať so svojimi bohmi. Spoznávali tak vôľu bohov, ale aj budúcnosť a prosili božstva o uzdravenie a podobne. No a prečo na úvod kázne spomínam práve Delfy? Keď som nad tým premýšľal, tak Delfy za mňa predstavujú skvelý symbol toho, čo by sme mohli nazvať modloslužbou, ktorá je hlavnou témou dnešného kázňového textu. V Delfách vidíme chrám, ale aj veštiareň. Vidíme miesto, kde sa modla uloží, ale aj miesto, kde sa modle veľmi aktívne slúži. My sa dnes spoločne pozrieme na druhé Božie prikázanie, ktoré je práve proti modlám. A to či už v podobe sôch, alebo v podobe rituálov. Exodus 24 až 6 nás varuje pred vytváraním a uctievaním takýchto modiel. Tento zákaz však nie je len o samotných sochách a o samotnom rituále, ale ukazuje nám aj niečo o tom, kto je Boh. Trošku spoznáme o tom, ako sa k nemu správne postaviť a ako ho uctievať. A teda toto druhé Božie prikázanie máme zapísané v knihe Exodus, 20. kapitole, verše 4 až 6. A znejú takto. Neurobiš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dole na zemi, vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť, lebo ja som Hospodín, tvoj Boh, Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia. Tých, čo ma nenávidia. Ale milosť preukazujem tisícom tých, čo ma milujú a zachovávajú moje prikázania. Aby sme pochopili plný význam tohto prikázania, tak sa musíme najprv vrátiť do historického kontextu, do samotného starovekého Izraela. Rozprávame sa o čase antiky, v ktorom bol svet plný božstiev, rôznych kultov a náboženských systémov. V týchto náboženských systémoch sa božstva uctievali vo forme sošiek, nejakých symbolov, obrazov, rituálov a iných vizuálnych reprezentácií. No ako vieme, tak Izraeliti v knihe Exodus utekajú z Egypta, Egypta, v ktorom strávili mnohé stáročia, Egypta, kde mali taktiež svoj kult, svoje božstva, ktoré zobrazovali rôznymi spôsobmi. Zobrazovali či už ako nejaké ľudské postavy, alebo zvieracie postavy, dokonca ako veci, alebo rastliny. Modly tak boli základným nástrojom, ako si ľudia dokázali vysvetliť božstva a ako s nimi dokázali komunikovať. A to je taká trošku problematika našej modernej mysle. My máme v modernej mysli predstavu, že tieto modly, tieto božstva v podstate ľuďom vysvetľovali len fyzikálne zákony a javy. Uveďme si príklad z gréckej mytológie Zeus, božstvo blesku, spôsobuje blesky. Alebo boh Helios, ktorý sa stotožňoval so slnkom, tak na svojom záprahu počas dňa išiel z východu na západ a tým vypôsoboval deň. Určite
vidíme takéto božstva, ktoré zobrazujú fyzikálne javy, ale myslím si, že by sme asi sa oveľa ukratili, keby sme vnímali vtedajšiu kultúru len takto. Totiž tie božstva, ktoré vysvetľovali fyzikálne javy, nepatrili medzi tie populárne, medzi tie, ktorým sa ľudia naozaj často kláňali. Áno, Zeus aj Helios mali významné postavenie v rámci mytológie. Zeus bol najmocnejšie božstvo, ale to neznamená, že sa mu ľudia venovali najviac. V takej obľúbenosti Zeusa predbehli, alebo teda Dia predbehli oveľa všednejší bohovia. Napríklad Dionýzos, boh vína, plodnosti, zábavy a divadla, alebo skrátene boh party, patril medzi najpopulárnejšie božstva Grékov. Spolu s Afroditou, bohyňou krásy, Atenou, bohyňou múdrosti a inými takými to, nazvime to naozaj, že prízemnejšími božstvami. Nepatrili medzi najmocnejšie, ale patrili medzi najúctievanejšie. Ich sošky často boli súčasťou domových oltárov, často sa im ľudia kláňali s cieľom nakloniť si toto božstvo, aby získali samotnú krásu, peniaze, úspech. Skrátka, to božstvo, ktoré uctievali, to chceli dosiahnuť. No a v tých samotných Delfách, ktoré sme si spomenuli, tak tam si išli po proroctvo, aby zistili, či sa im to podarí. Izrael bol však povolaný k inému vzťahu. Vzťahu s Bohom, ktorý sa zjavil Mojžišovi na hore Sinaj. Bohu, ktorý je neviditeľný a nemá konkrétnu podobu. Je transcendentný a nezachytiteľný takto bežnými zmyslami. Samotná kniha Exodus Boha vykresluje rôznymi spôsobmi, ale nikdy to nie je on sám. Vidíme ho v podobe horiaceho kra, vidíme ho v podobe búrky na hore Sinaj, kam ide samotný Mojžiš, vidíme ho v podobe oblačného stĺpu, ktorý sprevádza Izraelitov po púšti, vidíme ho v podobe ohnivého stĺpu, ale nemá to, nie je to žiadne vyobrazenie konkrétne, že by to bolo, že toto je náš Boh. Je to preto, že Boh, ktorý sa prihovára k Izraelitom, nemôže byť obmedzený takýmito bežnými ľudskými predstavami, nejakými soškami a obrazmi. Prvé prikázanie je, vytvoríš si modlu, teda nebolo len zákazom uctievania iných bohov, ale predstavovalo aj zákaz pre Izraelitov nevytvárať si žiadne formy, nejaké materiálne, ktoré by poukazovali na ich boha. Je to Boh, ktorý stvoril nebo a zem, je to Boh nekonečný a preto ho spútavať do nejakých konkrétnych foriem bolo zakázané. Pokračujeme však s týmto prikázaním. Neurobiš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, dole na zemi alebo vo vode pod zemou. Tento verš nás varuje pred vytváraním si obrazov, ktoré by sme uctievali ako Boha. Boh je stvoriteľ tohto sveta a nemôže byť redukovaný, ako sme spomenuli, len na nejakú materiálnu formu. Keď naozaj takto Boha redukujeme, tak sa ho snažíme prispôsobiť si tým našim predstávam o tom, kto je Boh. Vytváranie model teda narúša pravdivý obraz Boha a tým deformuje náš vzťah k nemu. Modloslužba a vyobrazovanie božstiev bolo pre staroveký Izrael naozaj pokušením v podstate v momente, kedy vyšli z Egypta. Boli obklopení národmi, ktoré všetky bežne uctievali bohov v podobe sošiek, v podobe modiel a v podobe rituálov. Spomenuli sme si Egypt, ktorý mal takéto božstva, na severe a západe boli Gréci, ktorí mali takéto božstva, Babylonská ríša mala tiež svoje a oni mali byť teraz tí inovatívni, tí jediní, ktorí nič z toho nebudú mať. Preto s tým možno mali taký veľký problém a preto už v knihe Exodus čítame, že toto je prvé prikázanie, ktoré porušili. Pretože si vytvorili zlaté tela počas toho, kým Mojžiš sa rozprával s Bohom na hore Sinaj. Izraelský ľud veľmi rýchlo upadol do modloslužby. Cítili potrebu takéhoto vizuálneho stvárnenia Boha. Cítili sa sami, mali strach, nad nimi bola obrovská búrka, Mojžiš sa nevracia. Tak si stvárnili svojho Boha ako takéto zlaté tela. Tento príbeh nám takto veľmi živo ilustruje vplyv kultúry a okolia na izraelský národ a ako je nebezpečné vytvárať si modly. Vytvárať si modly, ktoré zväzujú nášho Boha, namiesto toho, aby sme mu dôverovali takému, aký je.
To nás vedie k piatému veršu, kde sa píše, nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť. Tento verš nám pripomína, že naše uctievanie by malo patriť výhradne pravému Bohu. Modli nielen, že nie sú pravým Bohom, ale ich uctievanie nás odvádza od života v pravde. Ak sa kláňame niečomu inému ako Bohu, tak sa stávame otrokmi danej veci. Ak sa kláňame peniazom, stávame sa otrokmi peniazom, kráse a iným hodnotám. Všetky tieto veci nás môžu zotročiť a jedine Boh dáva slobodu. Boh nás stvoril na to, aby sme ho uctievali, aby sme žili v tejto slobode, ktorú nám daruje. V tomto prípade je za mňa až paradoxné, čo Boh od nás chce. Lebo Boh chce pre nás to najlepšie a to najlepšie je, aby sme nerobili nič. Žiadne vysekávanie si sošiek, žiadne malby, žiadne zbytočné rýty, žiadne nejaké okultné procesy. Boh chce, aby sme nič z toho nerobili. Boh chce len, aby sme sa venovali jemu. A to je zdôraznené aj v ďalších veršoch, ktoré hovoria, lebo ja som Hospodín, tvoj Boh, Boh žiarlivý, ktorý trestá viny otcov na synoch do 3. i 4. pokolenia tých, čo ma nenávidia. Ale milosť preukazujem tisícom tých, čo ma milujú a zachovávajú moje prikázania. V tomto prikázaní je Boh opísaný ako žiarlivý. Tento výraz možno znie zvláštne, pretože žiarlivosť si zvyčajne spájame ako nejakú negatívnu ľudskú vlastnosť. Tu však Božia žiarlivosť neznamená, že si Boh žiada niečo, čo mu nepatrí. Naopak, Božia žiarlivosť v tomto verši je prejavom lásky a vernosti voči svojmu ľudu. Boh si praje našu úplnú oddanosť, pretože nás stvoril. Aby sme žili v jednote s ním. Jeho žiarlivosť teda znamená, že netoleruje, aby sme si my svoj život venovali niečomu inému ako jemu samotnému. Boh si zaslúži našu úplnú vernosť a oddanosť, veď videli sme aj v prvom prikázaní, že Boh začína s tým, že prichádza k ľuďom, robí pre nich niečo, konkrétne v prípade Izraelitov, vyvádza ich z otroctva v Egypte. A predsa máme veľakrát aj my, podobne ako Izraeliti, tendenciu, keď sme vyvedení do života slobody, hneď si nájsť nejaké nové otroctvo, nejakú našu novú modlu. Ale modly nikdy nemôžu uspokojiť. A zároveň mi tu vystáva jedna taká celkom dôležitá otázka. Celý text sa venuje modloslužbe. Ale je to relevantné pre našu dobu? Kto dnes má doma sošku bôžikov, nejakých bôžikov alebo vôbec nejaký domáci oltár? Ten dneska nahradila televízia. Naozaj v minulosti tam, kde dneska máme televíziu, tak by ľudia za normálnych okolností mali svoje domáce oltáre. Alebo kto sa dnes na Slovensku chodieva kláňať rôznym bôžikom. Na prvý pohľad by sa teda mohlo zdať, že náš text je nakoniec nerelevantný. Veď sme si aj hovorili, že v rámci historického kontextu, že to zasadenie je naozaj rozdielne oproti dnešku. To obdobie, kedy Boh dáva toto prikázanie v časoch exodu, má zmysel, ale teraz máme pocit, že má to vôbec zmysel pre moderného človeka? Vidíme to v celej Európe, že naozaj nie len na Slovensku, ale kade tade ideme, už nemávame chrámy pre takýchto božikov, nemáme božikov doma Afrodity, ani Dionýza, ani podobné. A predsa, myslím si, že veľmi dobre v knihe Falošní bohovia od Timothyho Kellera je už v úvode poukázané, že aj naša moderná kultúra je plná modiel. Jasné, ako som spomenul, dneska sa nikto neklania Afrodite, nikto nemá doma aj sošky, a predsa je naša kultúra plná modly krásy. Alebo ak tomu tak nie, tak prečo potom na Instagrame existuje také množstvo skrášľovacích filtrov? Prečo je potom pre mnohé tínedžerky tak skľučujúce to porovnávanie sa s obrazmi krásy tejto doby? A to napriek tomu, že všetci racionálne vieme, že používajú sa tam skrášľovacie filtre. Teda tie fotografie nezobrazujú realitu. Je to preto, lebo nieraz v skutočnosti cítime ten nátlak okolia a mladé tínedžerky cítia ten nátlak očakávania istého vzhľadu. Cítia nátlak tej modly krásy.
A možno ešte lepším ukazovateľom ako takéto prítomnosti modiel v našej kultúre a v našom živote sú samotné peniaze. Dnes sa nimi meria v podstate všetko. Aj včera, keď som sa pozeral a dal som si zobraziť si zoznam najúspešnejších ľudí tohto sveta, tak v podstate sa to vždy meralo vo forme peňazí. Buď to boli majitelia firiem, alebo aj keď to boli umelci, tak sa vždy zdôraznilo, za koľko sa predal ich najúspešnejší obraz. A dokonca, keď sa pozrieme na správy, tak tie nám takisto ukážu, že tie peniaze sú pre našu kultúru naozaj modlou. Keď si pozrieme správy za minulé roky, COVID, vojna, energetická kríza, a pri tom všetkom sa objaví vždy odstavec o tom, aký to bude mať vplyv na ekonomiku, na pohyby na akciových trhoch, na trhoch s kryptomenami, na infláciu, na úrokové sadzby a na štátne rozpočty. Vyjadrujú sa k tomu kvalifikovaní ekonomovia a predkladajú svoje proroctvá, alebo teda predikcie o pohyboch cien či raste ekonomiky. Menej sa už dočítame o vplyve veľkých udalostí na duševné zdravie či rodinnú pohodu. Aj pred pár týždňami sme tu mali veľkú vodu. Prvé správy, ktoré boli, kde všade, ktoré obce boli vytopené a koľko to bude stáť. Menej sme už sa dočítali o konkrétnych príbehoch ľudí. Naša kultúra je tak prudko nasmerovaná na sledovanie rastu financií. Touto pasážou sa nesnažím povedať, že financie nie sú dôležité alebo sledovanie ekonomiky nie je dôležité, ale snažím sa poukázať na fakt, že ak sa dnes niečo deje, nejaká významná udalosť, tak hneď za ňou nám príde informácia o jej vplyve na ekonomiku. Bratia a sestry, som presvedčený, že nielen naša kultúra, ale aj naše osobné životy zápasia s modlami. Krása, múdrosť, sila, peniaze, moc, zábava a mnohé iné modly dnes nemajú svoje sochy, ale v našich domoch majú stále svoje miesto. Presnejšie v našich srdciach. Vytvárame im rovnaký priestor, ako im vytvárali ľudia v antike. Jasné, dnes nikto z nás necestuje do Delf, aby sme zistili, či sa nám to podarí, ani nespoznávame takto vôľu bohov. A predsa, keď si pozrieme naše prehľadače, tak vyhľadávame stránky, skupiny a iné miesta pre informácie, ako uspokojiť tú našu modlu moci, peňazí, krásy, síly a tak ďalej. Neraz sa utíkame k veciam, čo na oko predstavujú istotu, pretože sú tu pred našimi očami. Nezabudeme však na to, že na opačnej strane stojí všemocný Boh. Boh žiarlivý, ktorý v celej tejto žiarlivosti poslal na zem svojho syna Ježiša Krista. Musím zároveň poznamenať, že toto bola asi najlepšia príležitosť na to, ako zaznamenať Božiu tvár. Bola to najlepšia príležitosť pre kresťanov a pre Židov, ako si vytvoriť sochu Boha. No, nakoniec zistujeme, že o Ježišom vzhľade nemáme ani len zmienku v Novej zmluve. Jediná zmienka o vzhľade Mesiáša sa nachádza v Starej zmluve. A znie takto. Vyrástol pred ním ako výhonok, ako koreň zo suchej zeme. Nemá podobu ani krásu, aby sme na neho hľadeli. Ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a opustený ľuďmi. Muž bolestí, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý a my sme si ho nevážili. Naozaj on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený, Bohom doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom, pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Ježiš, jeho učenie a jeho obeť na kríži nám jasne objasňujú a pripomínajú, prečo modly a vyobrazenia Boha nemajú mať priestor v našich životoch. Boh stvoril človeka na svoj obraz, ako muža a ženu. Boží syn tak neprišiel na zem, aby sa tu dal obsluhovať, ale aby ukázal, čo to znamená skutočne slúžiť Bohu. A pomenoval to v týchto vetách. Milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou mysľou a celou svojou silou. A druhá, milovať Boží obraz, teda blíženého svojho, ako seba samého. Amen.